Dozadu nestoj. Zuzka, tu vpredu. No jasné, servis bol dobrý. Dobrá. Naspäť na stred, nestoj, Zuzka. Poďme naspäť, Týmko. To je ono, vidíš to? Keď beháš, proste tak vidíš, ako to je. Aj super je pod tlakom, pekne. 30-15. Týmko, na turnaji, keď pôjdeš na turnaj, tak tam budeš mať 20 detí a 30 ľudí ešte, čo sa budú pozerať takisto. Proste to je len dobré, zvykaj si na to. Nikdy nebudeš ani turnaj tak, že tam nikto nebude, proste to sa nestane. Takže si na to musíš zvyknúť, ľudia sa proste pozerajú na tenis. Preto je ten šport tam, kde je. Fú, ale krásne si išiel. Trošku, hej, do nôh a s loptičkou hore. Inak ale super, pekne, aj náprav výborný. (40-30), Zuzka, hej. Hop. Fú. Dvojchyba. Zhoda. Pekne. A Zuzka snáša pekne. Náprah a dopredu, hej. Zápestie preklopím ako udrem. A pred telom. Nepúšťaj si loptičku za telo. Trošku vyššie. Výhoda Zuzka. Dvojchyba. Týmko, musí byť vyšší nadhod. To bol strašne nízučký nadhod. Si nestihol tú raketku ani poriadne vystrieť. Bola nízko hraná. Vysoký nadhod. Počkaj si na loptu. Out. Tak to bola, musí byť tak. Ešte vyššie. 1-0 Zuzka. Meníte strany.